dole tancujú svetlá klubu. Hýbe sa tak, že mám otvorenú hubu. Vidím iba ju, nevidím žiadnu druhú. Dole ma čaká, jak ta zoberiem ju na palubu. Stále robím love, stále robím cash. Plný klub, Mercedes S, dovolenkový vibe, nezáväzný kures. Tá čokoláda sa narodila v Istanbule. Diamantové grills, drinky a chill. Sunset na rooftope, život jak film. Nestrácam čas, idem na plný plyn. Miliónový vibe, GMC ako princ. Nemal som za sebe podporu otca, aj tak som tu, stojím na vrchole kopca. Môj mindset je, že sa všade dá dostať. Som z Ostoky, ale nechcel som jej ostať. You're the only thing I need about it. You're the only